Ahojte, máme tu na ďalšieho makača, čiže ahoj. Čauko. Môžeš sa nám predstaviť? Moje meno je Jan Soták, však možno už niektorí ma aj poznáte. Som kulturista, dlhé roky sa tomu venujem. Akurát z minulého roka majster sveta v kulturistike za Masters a tretie miesto za mužov, takže taký môj zatiaľ najväčší vrchol. Pekne, ja som pozeral fotky, ako si vyzeral ako úplne tip-top, forma vyšla, či čo povieš na to, vyšla, nevyšla? Tak, pre mňa nikdy nie je tá forma dobrá a ešte ten spodok som mohol mať trocha ostrejší, ale na danú tú prípravu to si myslím, že bolo úplne maximum, čo som vedel spraviť. Lebo tie podmienky niekedy a tie prípravy nie sú úplne najľahšie a táto nebola výnimkou a bola dosť ťažká, takže ja ako môžem povedať, že som bol spokojný. Vždy ide o ten výsledok. Jasné. Keď vyhráš, proste vyhráš a jednoducho už ti to niekto nevezme, čiže takže keď som spokojný ako. Mohlo to byť lepšie, ale som spokojný. Pekne. Keď sa opýtam, koľko súťaží máš za sebou a koľko titulov majstrov Slovenska sveta máš za sebou? Tak Slovensko mám jedno medzi juniormi a 4 krát medzi mužmi, čiže dokopy akože 5 krát majster Slovenska. Európu som vyhral raz a bol som tam raz bronzový a dvakrát taký, že 5, taký, že vo finále. OK, pekne. A na majstrovstvách sveta vlastne tam som bol 4 krát. Dvakrát som bol taký, že mimo finále. Raz som bol vo finále 6. A tento rok, no minulý rok vlastne v 2 kategóriách medzi mužmi 3. miesto, čiže bronz a zlato medzi Masters, čiže vlastne ako keby z Európy, hej, že mám aj zlato aj bronz, tak aj zo sveta mám zlato aj bronz, ale akurát jedna je iná kategória, no staršia. OK, pekne. Všimol som si, že ešte tu máme rôzne doplnky, čiže aký súvis majú tie doplnky s tebou? So mnou, tak tieto produkty LR sú hlavne ohľadom podpory zdravia. Lebo 20 rokov sa venujeme činkám, vysokému príjmu bielkovín, hej, no a nie vždy je to úplne také, že so zdravím zosúladené. Aj tie prípravy nie sú veľmi akože ľahké, toto je náročné na ten organizmus celkovo, aj by som povedal rovno aj na imunitný systém, hej, to je naozaj to telo pod takým tlakom, že proste to telo dostáva zabrať, tak vždy po súťažiach alebo po celom tomto, keď tak ako vypustím, tak sa snažím do toho tela dostávať maximum kvázi zdravého, prírodného a trošku prečistiť to telo, tak tieto produkty od LRK mi tak najviac sadli, hej, hlavne to aloe vera, probiotika, kolostrum, naozaj na nakopnúť na taký reštart toho tela, hej. Takže čo sa týka mňa. OK, pekne, čiže v podstate venuješ sa kulturistike, týmto veciam a ešte niečomu ďalšiemu sa venuješ? Akože vždy sa bavíme ohľadom toho fitness biznisu, by som povedal, čiže aj tam ešte online coaching, ako si spomínal. Tak, zatiaľ je to stále aj o takom tom osobnom trénovaní, že mám zo pár klientov v fitku, ale fakt len zo pár, myslím 3 mám ľudí. Aby som sa vedel tak kvalitnejšie tým ľuďom povenovať. Čiže nemám veľké množstvo, lebo pre mňa to už potom nedávalo taký úplný zmysel. Čiže mám zo pár ľudí aj vo fitku fyzicky, ale potom veľa riešim online, ako strava, tréningy, coaching ako taký. Hej. Že samozrejme tréningy s ľuďmi, ktorí sa do toho nejakým spôsobom rozumejú, čiže spolu len vytvoria nejaký taký zaujímavejší ten tréning. Strava samozrejme k tomu musí byť, no a potom bežných ľudí, ktorí netrénujú, ale potrebujú upraviť stravu, schudnúť, tak toto riešim, hej. A tam tiež viem aplikovať tieto produkty, takže máme celkom dobré úspechy, hej, sa z toho teším. Takže keď si zoberieme taký príklad, keď máme klienta, alebo klientku, ktorá má 20 kg nadváhu, ako by mala začať podľa teba? Čo by si jej odporúčil, ako by mala začať úplne v základných bodoch, čo sa týka stravy a tréningov? Tak ja som zastancom takej filozofie, že pravidelná strava a menšie dávky jedál, hej, čiže aj ja každému nastavujem 5 jedál za deň, hej, taká tá klasika, že raňajky, 10, obed, olovrán, večera, tak sme boli ako deti naučení, snažím sa ako keby dospelých vrátiť do detských čias, hej. Vieš, lebo ono je to tak, že keď začneme fungovať v bežnom živote, práca, stresy, nervy a tak ďalej,
nejak z tých počtov jedál uberáme, ale tá záťaž na organizmus je vyššia. Aj na psychiku, aj na fyzickosť a tak ďalej. No a uberáme z tých jedál, to telo nemá tú energiu, nemá sa z čoho opravovať, vyživovať, fungovať, imunitný systém a tak ďalej. Tak pod tou dávkou toho stresu, toho kortizolu sa začnú ukladať tie tuky a unavuje sa telo, znižuje sa imunita, čiže sami si tak ako keby kazíme, hej. Takže ja sa ich snažím tých dospelých vrátiť do toho detského sveta. Čiže 5 jedál denne. 5 jedál denne. Okay. Tým pádom tie jedlá sú menšie, pretože ty vlastne o také 3 hodiny musíš jesť znova. Nemôžeš sa tam prejesť, lebo o 3 hodiny ješ znova. Čiže tým pádom ti idú také menšie dávky jedál a tie ani nezaťažujú takto trávenie. Tým pádom aj sa eliminuje veľakrát to nadúvanie a tak ďalej, hej. A telo nezobere ako tráviaci trakt, celý ten orgán si nevezme energiu na trávenie, takže nie si taký unavený potom z toho menšieho jedla, hej. Takže skôr človek dostáva tú energiu počas dňa, hej. No a úpravou tej stravy na 5 jedál, ja neviem, ale zázračne mi všetci klienti chudnú, hej, takže ide to ako fakt super. Pekne. To som si napríklad ja všimol z mojej praxe, nie trénera, ale čo sa týka praxe, ako ja jedávam, keď sa prejem, som extrémne unavený. Čiže najlepšie sa, tak ako si ty spomenul, v podstate nejakých 80% sa nájsť, alebo nie úplne do syta, len aby som mohol ísť na to ďalšie jedlo, že aby som nebol prejetý. Čiže OK, čiže máme tých 5 jedál denne a ešte niečo, dajme tomu, ako často by mala taká pani 20, ktorá má 20 kg váhu trénovať. Tak ako ja zase som kulturista, ale nie som úplne nadšencom takého toho, že každý musí ísť do gymu a cvičiť gym, hej. Čiže ja bežným klientom, ktorí nie sú naučení na nejaké tréningy a ďalšia vec je, že niektoré sa aj hanbia ísť do toho fitka, lebo jedno s druhým, tak stačia napríklad prechádzky nejaké, hej, že napríklad máme 7 dní v týždni, tak 5 krát sa idem poprechádzať, ale tak, že si dám hodinku, 2, fakt intenzívna prechádzka, že si zrobím nejaké kolečko okolo, neviem, moja mama má 60, teraz som si dal, neviem presne koľko, 66. A ona pravidelne každý deň chodí na nejakých 10 km. Tak u nás si robí také kolečko, hej, ona šací. A presne to tak trvá hodinku a pol, kľudnom takom tom tempe sa prechádza, ale v kuse, hej, že nemá prestávky, v kuse ide a udržiava si krásne akože aj kondičku, aj váhu, aj všetko, hej, je 5 krát denne a na ten vek naozaj je zdravá, vyzerá akože super, hej, čiže ja to vidím u mojej mamy, že nie je potrebné ako keby nejaký gym, ale pravidelný pohyb a napríklad stačia tie prechádzky, hej, ale aby boli také ako keby kvázi, že tréning, že idem hodinu v kuse, hej, proste. To je dobrý začiatok, vieš, hýbe každý a kroky alebo prechádzky to je úplne najľahšie, čo každý človek môže urobiť, hej, pre seba. Potom už nech robí to, čo ho baví, hej, keď niekoho baví plávanie, tak nech pláve, hej. Pláve, bicykluje, hocičo, jasné. OK, máš veľmi veľa príprav za sebou, tak sa opýtam o také tajomstvo. Prezrať nám, alebo teda mne, že aké je také tajomstvo chudnutia alebo teda prípravy na súťaž tvoje? Tak podľa mňa všetko je v hlave. A najpodstatnejšie je nastaviť si tú psychiku, nastaviť si takéto flow, ako by sa povedal, že som v tom, hej, že ideme chudnúť, ideme rysovať, proste musí sa do toho tak ako keby človek dostať. Má tam nejaký ten cieľ, vidíš stále tu nejakú tú víziu, ako by to malo vyzerať a vlastne nikdy to nespustiť ako keby z hlavy, hej. Stále to vidieť, ja s tým chodím spať, s tým stávam ráno, na každom kardiu vidím to, ako budem na tom pódiu vyzerať, hej. Čiže najpodstatnejšie je podľa mňa nastaviť si dobre ten mindset, hej. No a potom ono to všetko je samo. Aj no, keď to máš stále pred sebou a ideš, máš tvoj cieľ, máš tú túžbu, hej, za tým cieľom, chceš to proste dosiahnuť, chceš, aby to tak vyzeralo, tak automaticky každé ráno stávaš a dáš si to kardio, trebárs nálačno, na tom tréningu zo seba vydáš to maximum, proste hej, tú stravu, dá si na nej záležať a nevadí ti, že niekto vedľa teba je, ja neviem, mekač alebo rezňa, alebo neviem čo a ty si ideš proste svoju rýžu s mesom, lebo proste máš pred sebou ten cieľ a tú túžbu ho dosiahnu, hej. Takže ja by som asi povedal, že najpodstatnejšia je tá hlava.
Pekne, pekne. A taká najjednoduchšia rada, ktorú by si odporúčal úplne každému z nás, alebo ktorí pozerajú toto video, čo sa týka cvičenia, stravy, alebo celkovo fitness, úplne najjednoduchšia rada, ktorá ti napadá. Nič menej rada. Skús. Môžeme mi povedať, že čo tak ako, že myslíš taká rada? Tak jediná vec, ktorá fakt funguje, je proste vízia toho, čo chceš dosiahnuť. Čiže mať dobre nastavenú psychiku tým pádom, hej. Že nech sa stane hocičo v živote, proste mám svoj cieľ a za tým si idem a tak idem. To je dosávanie úspechov, bohužiaľ. V hoci akej línii života, to je jedno proste. Ja musím mať niečo, čo chcem dosiahnuť a jak sa hovorí, je mi jedno, ako dlho to bude trvať, alebo aké ťažké to bude, ale proste ja to chcem. A keď je to veľký cieľ, tak možno tak bude chvíľku trvať, hej. Keď je to menší cieľ, tak sa dosiahne rýchlejšie. Ale není tam nič mimo toho proste. Človek je ochotný skrz tú túžbu zrobiť všetko preto, aby sa k tomu cieľu dostal. Keď tam nie je tá túžba, tak nie je rada, hej, nedá sa to proste niečo poradiť. Má to zmysel, lebo aj čo sa týka fitnessu, sú rôzne tréningy, rôzne štýly stravovania sa a je to taká doba, že každý vymýšľa niečo nové. Carnivore, keto a neviem čo všetko ešte je, ale ako si ty povedal, v podstate treba stavať na tých základoch, hej, čiže úplne pravidelná strava, dávaj toto, trénovať tak, ako by sa malo, žiadne vymýšľačky a v podstate od tých základov sa odpichovať, hej, a nevymýšľať rôzne veci. Základy sú, boli, budú a proste čo sa týka cvičenia aj stravy a toto stále ide. Áno, no rozdiel je zase kulturista a nie kulturista. Hej, pretože všetky tie, nechcem tak zlom povedať, ale vymyslené dietné programy môžu fungovať proste pre bežných ľudí, alebo len rekreačný športovec, alebo len niekto, kto sa na to jednoducho nastaví. Ale pre kulturistu, tak vieš taký carnivore, OK, povedz to Joey Cutlerovi, že má jesť carnivore, hej. No. Máš iba mäso, nič viac. Okay, a že proste 7 jedál je blbosť za deň, hej. Alebo povedz to Ronniemu Colemanovi, alebo ja neviem proste, hej. Čiže keď zoberieme čisto kulturistiku, kulturistu už minimálne 70 rokov, všetci to robia rovnako, minimálne 5, 6, niektorí až 7, podľa toho, že keď je tam 130 kg svalovej hmoty, tak musí fakt tých jedál mať viacej, samozrejme. Ale proste pravidelná strava so sacharidmi, s bielkovinami, s nejakým množstvom tukov, to už každý si musí nájsť, čo na ňo sedí, hej. A tréningy a spánok. Tam nie je čo, hej. Keby sme išli do keta, tak sa asi na to pódium proste nepostavíš. Nie si plný, nenaplníš tie svaly, jednoducho. OK, keď to môže fungovať bežnému človeku, ktorý sa tak nastaví, že toto mu je dobré, alebo pre cukrovkárov je to trebárs OK, hej, ale kulturista, ten musí mať sacharidy, to bez toho to proste nejde, hej. Je to tak, ako vravíš. Trénuješ už vyše 30 rokov, hej, čiže niečo na tom je, takže pekne, super. Dobre, tak aké ešte posledné slova by si povedal fitness nadšencovi? Všetkým, nielen fitness nadšencom. Proste keď chcete niečo v živote dosiahnuť, potrebujete si dať tú víziu a mať tú, ale to by malo vychádzať z vás vnútra, ak sa hovorí zo srdca, hej, tú túžbu to dosiahnuť. Takže určite sa držte svojej vízii, choďte za nimi alebo za ňou a držím vám palce, aby ste to zvládli proste. Pekne, super. Ďakujem za rozhovor, aj za tréning. A ja ďakujem za návštevu a verím, že sa ti to dnes celé páčilo aj s tréningom, takže... Bolo to super, dostatok vedomostí som sa dozvedel, čiže opýtal som sa to, čo som chcel, čiže teším sa na budúce na ďalší tréning. A ja. Dobre. OK, čau. Ahojte.